Momentálne pôsobí v biznise. A napríklad je aj majiteľom hotela? Nie. Nie. No dobre, tak teda predovšetkým ho poznáme ako speváka. A dali sme pred všetko, že moderátor, herec a ostatné veci. Ale bola, kedy aj komponoval. Komponoval a veľa spieval. Boli časy, kedy naozaj bol veľmi výrazný a tie pesničky boli veľmi hitové. Má aj nejakú prezývku? Áno. Verejne známu. Hej, áno, ako... áno. Pod touto prezývkou veľmi, veľmi veľa vystupoval. Také bolo, že Salko, viete, také? Že ako hral... Ale on hral, nie? A jeden spieval, druhý hral. Aj v, keď na nákladnom aute jeden šoferuje, potom, druhý potom sedí. Potom také, vedľa. Že MC Erik? Ale ten teda nie je medzi Šokom a mnou. Určite tam nie je. Spýtaj sa, že či to bola taká mainstreamová hudba, alebo toto. No. Kedy si sa hrávali veľmi často pesničky, ktoré on interpretoval, čiastočne možno bol aj autorom niektorých. Áno. Mám pravdu, keď poviem, že... Nespieval sám. Dobre hovoríš, máš pravdu. Mm. A bola to taká strednoprúdová, teda mainstreamová hudba, áno? Presne. To môže byť aj také, že v časoch, keď sa rozmáhal po svete vrátane Slovenska dance floor, tak by to mohlo byť niekde približne v tom hudobnom smere? Dobre na to ideš. Áno, takto, hej? Tvoril aj dvojicu s niekým. Áno. Naozaj, a nie náhodou so sestrou? Veľmi úderná dvojica. Úderná, tak to bude MC Erik, určite, nie? Nie? Asi áno. Takže vystupoval pod prezývkou MC Erik a je to Erik Aresta. Je to Erik Aresta, áno. Uú! Toto je náš tajný host. Je to... Dobre. On je vekovo medzi vami. A ja som myslela, že je mladší. No, bohužiaľ, roky pribúdajú aj takýmto ľuďom. Jak, ako hovorili, že od nuly skôr nižšie, tak ja neviem, pokiaľ 50-ku berieme ako ten stred, tak minulý rok. Už to prišlo. Som preskúšal. Už patríš do našej Erik kategórie. Bude aj horšie. To vážne? Ďakujem pekne. Erik Aresta bol známy samozrejme aj z Maduaru, aj z Dua s Barbarou Hašťakou. Stretávaš sa s ňou? Nie. Už je to už úplne rozpadnuté. Maximálne si napíšeme tak proste na sviatky cez WhatsApp, ale v podstate ona tým, že je v tých Spojených štátoch, tak... Ty tiež nežiješ na Slovensku, treba povedať. Preto ja som za nedávali za sme rohom. Tam zárenče, ale ty si Praha? Za rohom v Prahe, áno. Ako dlho tam už pôsobíš? Od roku 95. Už si tam dlho prišla láska, prišlo nové prostredie. Jak láska, tak láska k tomu mestu. A momentálne teda v rámci showbiznisu je to ten DJing? Áno. A DJing potom vlastne stále fungujú nejaké festivaly 90-kové, takže tam vlastne nám prichádzajú pozvania, aj keď je pravda, že tým, že Barbara, vlastne moja kolegyňa, je v zahraničí, tak som si... tých štátov sa ťažko... Musel som si nájsť, a drahé by to bolo na letenku, takže musel som si nájsť vlastne iné kolegyne, takže momentálne spolupracujem s dvomi speváčkami, s ktorými je, s Ivankou a so Zuzanou proste. A stále ťa poznajú ako MC Erika, alebo tam si... Áno. Už nejakú inú prezivku. MC Erik. Stále to funguje. Na čo sa chcem opýtať, lebo to viem, to tvoje povolanie, ktoré vzniklo počas korony a to ma dostalo na kolena. To som nechápal, že... A odkiaľ to vieš? No, to sú, vieš, nerobíme pri sústruhu. Odkiaľ to vieš? Siska odkiaľ práci. To je. Ak teda to môžeš povedať, lebo... Môžem. Dobre. Môžem. Ja sa rád pochválim, lebo ja som bol vždycky proste tak trošku kutil a bavilo ma to, ale samozrejme, keď som skončil vlastne v Nitre poľnohospodársku univerzitu, kde som sľúbil, že nebudem pracovať v obore a preto som dostal akoby proste tam... tú modrú knižku, že som slúbil, že nepoškodím vlastne ekonomiku Slovenskej republiky. A už som išiel rovno do hudby. A po 25 rokoch hudby, ja si myslím, že všetkým je jasné, že keď poviem, že s tou koronou vlastne skončil jak DJing, tak vlastne vystupovanie, tak som bol asi 3 štvrte roku, som bol s malou doma, čo bolo veľmi príjemné, ale nie je to dlhodobo udržiteľné. A ja som nám doma niekedy dávno ušil tienenie pod pergolu. A
mám manželku, ktorá má opravdu akože ťah na bránku. Ja hovorím, že mi zachránila život tým, že som ju stretol. A ona vymyslela, že to budeme proste vyrábať. Takže tým, že mňa sestra naučila niekedy dávno šiť, tak som to proste začal šiť. A v manželke sa evidentne podarilo trafiť takú dieru na trhu, že ešte momentálne ma brnia nohy z rebríka, lebo leto v podstate strávim na rebríku. A ono je to vtipná situácia, lebo keď niekam prídem, poznajú ma třeba. Vidíš, treba už tak, je to tam. Tak. Jo, môžeš. Poznajú ma, my tak rozumíme. Proste sú trošku ako zarazení, že im MC Erik v monterkách s rebríkom prišiel namontovať tiene, nie proste na pergol, ja tam vyleziem, natiahnem tam tie lanka. A teraz mi jedna zákaznička ma poprosila, môžete mi na jeden záves vyšiť váš podpis? A to ma úplne rozbilo proste. To, ako, je to strašne milé, strašne príjemné, ale zaskočilo ma to. DJ, ktorý nielen spieva, ale aj šije tieňacú techniku. A baví ma to a som na to pyšný proste, takže... MC Erik, ak ste ho náhodou dlhšie nevideli, je tu. Erik Arestá, ďakujeme Erik veľmi pekne. Nech sa ďakujem. Ti darí, všetko dobré. Ďakujem. Ešte posed s nami chvíľočku. No a v túto chvíľu už len veľké ďakujem všetkým vám, ktorí ste nás sledovali. Hádam aj pekný večer, po prípade dobrú noc, ale hlavne vidíme sa na budúce. Ja len mám podozrenie, že on ide teraz vrhať a preto sme si dali škrabošky. Pôjde vám to okolo hlav. Na chrbtu máš terče tie gulky. Brusku! Nemáme brusku! Ej, brusku. Už si nezapichlo, perse. Brusku, vylisku. Lapík prišiel. Zabačo ma hovorí. Bača, ako je možné, že vy máte deti a... Veď som vás so žiadnou ženou v živote nevidel. On hovorí. O, to chlapče zlatý, ja to ani ti neviem, to len tak prišlo. A ty sa ako voláš? Péter. Taková budosť, ale poteším. Nie, nie.